Si židovský kráľ? Sám to hovoríš, ale moje kráľstvo nepochádza z tohto sveta. Tak predsa si kráľ. Ale ja na ňom žiadnej viny nenachádzam. Čo také zle urobil? Potrestám ho a prepustím. Hoďme. No, pripravte ho. Ja, váš kráľ. Ukrižuj ho! My nemáme kráľa, ale cisára! Dosť! Ticho! Dobre teda, dám ho ukrižovať. Ale ja nemám vinu na krvi tohto človeka. Ježišu, Pilát ťa odsudzuje na smrť. Ty si obeť nepravdy, násilia, túžby pomoci, vydaný na pospas svojvôli druhých. Ako budeš kráčať s krížom. Reči mal silné. Uvidíme, aký podá svoj výkon. Určite sa potkne o prvý kameň a budeme ho musieť výjať. No ešte. Poďme. On bude zábava, však my mu pomôžeme spať. Tretie zastavenie. Pán Ježiš prvý raz padá pod krížom. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil si. A už je na zemi, alebo troška pomôžeme na kríž. Pozrime sa na kráľa, nemáte ľudia taký svoj trón? Čo? No, slavo je to, tak mu ukážeme, ako sa nosí kríž. Kríž je ťažký, aj nám dušami vlastností. Líňa, poďme! To budeme, dokedy tu budeme? Poďme! Poďme!
Poďme. Robí niečo. Hýb sa! Mária ťa verne sprevádza. Stretli ste sa a krátko pozreli jeden druhému do očí. Mária ti nemohla ani zložiť kríž, ani zmeniť odsúdenie, ale stretnutie bolo útechou a novým povzbudením, aby si splnil vôľu Otca. Ďakujem ti, Mária, že si verná a vie sa stretávať v utrpení. Nauč ma, aby som sa aj ja vedel stretávať s inými, keď trpia. Ježišu, zachráň všetky rodiny, ktorých sa rodičia nestretávajú s deťmi, ktorých sa deti vyhýbajú svojim rodičom, ktorých zdraví nepomáhajú chorým, mladým, starým. Daruj im všetkým dary Ducha Svätého. Dobre, rozum, žena. Chod naspäť do davu. Šimon Cyrenejský pomáha Pánu Ježišovi niesť kríž. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Čo je? Jak to nemáte? Hej ty, poďme! Pomôž tomuto chudákovi, lebo neprídeme ani za mesto! Ja za než nemôžem, ja idem práve z pola, ja som narobený. Ten kríž, lebo aj tebe sa jedna ujde! Ako sa voláš? Som Šimon. Ďakujem ti, Šimon. Poďme, už si oddychol. Daj mu naspäť ten kríž. Môžeš ísť kam schodka, si prišiel. Odchod. Ideš? Šieste zastavenie. Veronika podáva Pánu Ježišovi šatku. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. Aha, čo tu táto chce? Už aj žena nám tu chýbala, chlapi. Ale nechajú, nech sa vyplače, no. Páne, čo ti to urobí? Tvoja tvár je zranená, skrvavená, opľúvaná. Veronika sa odvážne oddeluje od davu a utiera tvoju tvár. Opäť zažiarila. Bol si jej vďačný. Vytlačil si svoju podobu do jej šatky. Aká bola šťastná, že ti pomohla. Ďakujeme ti. Očisti naše srdce, dušu, myšlienky, želania. Nech naša tvár zažiari tvojou láskou, nech každá ľudská tvár sa stane odleskom tvojej lásky. Poďme! To hotová, poďme! No. Hýb sa! Čo ešte, lebo daj! Stávaj, kráľ! Nemáš svoje služobníctvo a tam ti tu nebudeme vyposluhovať, čo? Pán kráľ, ráčte postupovať. Áno. Tento pád bol ešte ťažší. Stávaš a ideš ďalej. Ty si baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Ďakujeme ti. Prosím ťa za všetky ženy, ktoré v sebe zabili život. Uzdrav ich srdcia a duše, odpusť hriech.
Okamih aj preto, že ti zliekli šaty, ponížili ťa a ty dôstojne trpíš. Ďakujeme ti. Odpusť nám všetky hriechy proti ľudskej dôstojnosti. Odpusť svetu hriech proti nenarodenému životu. Zastav zabíjanie nenarodeným obnovením lásky k životu. Odpusť hriechy proti pravde, spravodlivosti k láske. Odej nás do nových šiat božského života. Tvojím krížom vykúpil celé. Daj dávaj dole. Nemajte silné ruky, jak sa rozmujete. No, vybíjaj! Zober prezúvku a napíš na ňu Ježiš Nazaretský, král židovský, ako prikázal Pilát. Zastavenie. Pán Ježiš na kríži zomiera. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svoj kríž vykúpil celé. Ten, čo stvorí chrám a za 3 dní ho postaví, tak nás na seba, zosluh kríža, iných zachraňoval, sám seba nemôže zachrániť. Jestli Mesia, Ty sa nebojíš Boha, hoci si odsúdený na to isté. Učí mi spravodlivo, ale on neurobil nič zlé. Ježišu, spomeň si na mňa, keď prídeš do svojho kráľovstva. Veru, hovorím ti, ešte dnes budeš so mnou v raji. Ježiš. Bože môj, prečo si ma opustil? Matka, ja, tvoj syn, ja, tvoja matka. Otče, do tvojich rúk porúčam tvoje. 13. zastavenie. Pána Ježiša skladajú z kríža. Kláňame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti, lebo si svojím krížom vykúpil svet. z jeho boku vyšla krv a voda.
prikázal strážiť hrob. Budeme tu celú noc.